Tak to je strašné s tou plážou, ten detský vtip, ja sa budem to snažiť hovoriť veľmi slušne, lebo sa pýtal otecka, dieťa sa pysinček, a prečo ja mám šikmé oči, mamička nemá šikmé oči, ty nemáš šikmé oči. A otec hovorí, no boli sme na pláži, a tak po obede o tretej vypukla strašný grupen sex na pláži, ty buď rád, že nie si tuleň.